Priprav si holuba. Mám. Mňo. To si nepovedal, že koho mám. To som Ty si nedelal sa. A nemaj... Tak vedľa hlavy mu strieľame nič! Či do hlavy, tak som chcel povedať. Ticho! Neviem, do smoku som dostal. Kde mám? Kde som mal prvý blast pick? Čo on mi odišiel na bumbotovi? Hello darkness my old friend. Kámo, ty si zaškrikal skoro úplne tak, jak Fedina, ono, ultimátka. Kámo, what the fuck was this? Povedať, že jak... ten sword. Nie! Oj, akka på tråkat där. On ostal stať v tej trape, no to mne poser. To je kokota Sky. To som... Can you just break it, Sky? Kámo, what the... Lampy je. No mám nikoho na sate? Hádžem dolám toto. Molly, dám ich. Čo rozdáva to? Nikto to nevidel, drž... Čet... To piči. Ja som si ho vygooglil, takže dostane sa sem. A protivníkov. Ale veď ty keď ideš do toho menu, ty tam vieš, že úplne v pohode reveal pre nich, chápeš? No, to mi nevyšiel. Ascendant Sova lineups, for fuck's sake. Then again. Ale čo? Defuse, pojde. Double door, stairs, info, guys. Viper. How? What, how? I fucking said! You idiot, just say tube info. I didn't know he's fucking door. He opened door, what you mean? I was fucking there, idiot. Okay, you idiot, bro. Why you so mad? Because you're fucking retard. Use your fucking brain. Of course, yeah. What the fuck is this? Nemáme iniciátora, no. Nevadí, však Jurek tam nabehne jak veľká voda. No však z veľká voda, keď tam Harbora. Veď presne tak som to myslel, kámo, to bolo úplne... Dement. To ten fakt vtipí skrz došenku záhorí. To jak ten doktor príde s výsledkami, pacient, že ale rýchlo, pane doktore, nemám celý deň. A doktor, že no to veru nemáte. Dobre, takže... Mimic minus, nevadí. Stále tu máme Dannyho a jeho aim. Minus 40 KO a minus 54 Phoenix. Kámo, ja som myslel, že som rejska! Kotlar, poď, Quadra. Aspoň. Pekne. Kámo, ja som legit myslel, že som rejska z minulej hry a že tam hodím nade, vieš? A zrazu som sa mi prepol na kameru. Mám tonu životov, chat, tonu život... Nie. Ojojoj. Nie, zase, kámo! Jak to, že žijem? What? Som ti hovoril, že som objavil Vieru. Aj u nás pracuje Viera v obchode. Sa mohol popýtať.
Si videl to nové video od Jesusa? Nie, ale som dostal knižku na národky, som to mal rozčítané normálne, do polky som to dočítal. V polke normálne knižky, ti hovorím, zomrela hlavná postava, hovorím si to, čo je za kravinu, tak som Bibliu odložil proste na kraja. Mám u neho Prime Sub, ty si idiot. Čakám na dvojku. Kámo, to bol za mňa jeden z najlepších jokov Simpsonovcov, jak došiel pýtať od Homera peníze v kostole a typco ho hovorí, že nech vydá Bibliu dvojku, však jednotka mu vyniesla dosť, tak som sa rehotal. Farel mi nehovor, že ty odrovnáš nejakého 2-metrového spýtov košičana. Ako to si pozriem, to kľudne nahrám. Kľudne môžete použiť fintu s lopakom, že ty prídeš, že Kagebushi no jutsu, rozdvojíte sa, typco bude mať dosť, tým, že bude piatok večer. Ale aj tak si nemyslím, že máš nejakú veľkú šancu, Fláre. Blablabla. Prečo tam zase máš ten kick a TikTok? Kamo, idem altabnúť do OBS-ka, keď tam zas nič nebude, tak si ma nepre, ty idiot. Nič tam není, ty kokot! Ale ono sa to furt dá preč, keď dáš tam na OBS. Ty si jebo, fakt. Backside. Ja, ölmejte sa. Po akom rozpráva zase? Kámo, mne normálne príde, tí Valorant hráči, oni občas si vymýšľajú vlastný jazyk. Aby si na nich neotočil, že sú Francúzi alebo Turci alebo niečo, tak oni začnú úplne random slabiky splietať dohromady. A normálne by si myslel, že sú elfovia alebo niečo na ten spôsob. Takže čo máme teraz nový Vandals, takže budú one-tapy. Lapingu. What the hell? Ty kokos. Nice, true. For sure. Nice, bro. One enemy remains. Okay. Down A. Okay. Get out of my way. Wait, kitchen. Wait for me. One enemy remaining. One more, right? Yeah, it's went. One more. Nice shot. One enemy remaining. Nice shot. Nice. Ty kokos, a počkaj, tu tam im to nejde. Nejaké rekord. Ty kokos. Why so ass? One enemy remaining. 30 seconds left. One enemy remaining. Spike down B. One enemy remaining. Spike down B. One Spike down B. This was clean. To čo za smoke hodila tá Jetta? Povedz mi. One enemy remaining. Last player. Let's go! Počkaj, to bolo finálne kolo, to keby predrbem tak lose? Let's go! Ešte, že majú Dannyho. Bože, čo by robili bez Dannyho? To kto dal draw? Kámo, to sú retardi, fakt. To si robíš? Tak fakt.